Takže čaute ľudia, dneska to bude ďalší diel z Soccer Champs a z FC Červenkova. Bohužiaľ sa mi neuložil predošlý diel, takže už sme celkom ďaleko v lige. Vidíte, že už tu máme celkom málo zápasov. Presne ich budeme hrať ešte 9. Takže to by mi malo ešte stačiť na 2 diely. Ale stále sme na 5. mieste s 21 bodmi. DAC je pred nami o 1 bod. Ale túto sezónu neviem, asi nebudeme bojovať o európske súťaže a o ich predkola. Ale ideme stále do bojov. Nemôžeme sa vzdávať a pozor, vynikajúco teraz, že to hráč pod Brezové netrafil, pozor. Jira Young dáva gól 1-0-1. Toto nie je dobré. A budeme mať ďalšiu šancu. Škoda, že to znova nevyšlo. Ale teraz, že by možno, pozor, bod Brezová má ďalšiu šancu. Jira Young netrafil bránku. Môžeme byť radi, že Jira Young netrafil bránku. David Strelec a je to gól! 1-1. Krásne to tam zavesil David Strelec. Teraz už Rahim Ibrahim dáva gól, dá 1-2. A do polčasu pôjdeme s prehrou. To je veľká škoda. Dúfame, že budeme mať ešte nejaké tie 2-3 šance, aby sme to mohli otočiť. A bude tu jedna šanca. Maroš Friga, gól, 2-2. Vyrovnávame. Podbrezová. Môže ísť dopredu taktiež. Vynikajúco Martin Juras. Ale teraz vynikajúco náš obránca, tuším, kto bol. Na tej hranice to bolo, tuším. A máme ďalšiu šancu, môžeme ten zápas otočiť. Maroš Friga dneska dvojgólový, 3-2. 80. minúta, vyhrávame nad Podbrezovou 3-2. A máme ďalšiu šancu, David Strelec. Patrik Kryžan, škoda. A Boris Hrošo inkasoval červenú kartu, toto vôbec nie je dobré, ako sú unavení naši hráči, takže ich hneď striedame. Ale Hrošo inkasoval ďalšiu červenú kartu, ale to sa mi už naozaj nepáči, pretože vypadli sme už pohári a tam mal taktiež červenú kartu a pred asi 4-3 zápasmi tak mal taktiež červenú kartu, takže nie som spokojný s Borisom Hrošom, takže ho predáme do Ružomberku a kúpime nejakého nového. Pretože to, čo robil v našej obrane, to sa mi naozaj nepáčilo. Šarani Zuberu, na toho nebudeme mať peniaze. Jakub Holubek, ten je už moc starý. Matej Madleňák by nebol zlý. Takže pokúsime sa kúpiť Mateja Madleňáka. Áno, Matej Madleňák prichádza do nášho tímu na LOčko a Ondrejčka pôjde do stredu obrany. Takže tá obrana sa nám zlepšila. A môžeme simulovať zápas so Skalicou, ktorý vyhrávame 0-2. Nino Marcelli v 60. minúte a Tomáš Peter Bučko v 88. A posunuli sme sa na 4. miesto, to už síce minulé kolo, ale ja som si to nevšimol. Ale na prvý Slovan strácame 9 bodov, ale vieme, že Slovan neprehrá dakedy, hocikedy s každým. A ďalší zápas proti Spartaku Trnava, ktorý bude
ktorý budeme potrebovať vyhrať, ak chceme pomýšľať na európske trofeje, na európske súťaže, pardon. Ale to sa nám zatiaľ nedarí. A zatiaľ mali šancu len my a teraz aj Spartak Trnava. Pozor na Michala Ďuriša, ktorý dáva gól. A 0-1 pre Spartak Trnava. Červenkovo teraz môže vyraziť dopredu. Patrik Karhan. David Strelec, ten nahráva na Marcelliho. Nino Marcelli. Nedáva gól. A do polčasu v polčase prehrávame 0-1, ale ďalšia šanca. Pavol Ďurica, musíme udrieť. Pavol Ďurica, stále Pavol Ďurica. Škoda, dáme zopakovať čelu, pretože ja strašne idem po víťazstve, takže 30 sekundová reklama, ktorá tu bude na Brawl Stars. Brawl Stars včera vyšlo na môj kanál. Ak si to video nevideli, tak si ho určite chodte pozrieť. Ale toto je veľmi zaujímavá reklama. Neviem, prečo mi to pripomína trošku fejkový Brawl Stars. A ďalšia reklama na neviem čo. Jaj, a i to akože naozaj nechcem. A môžeme ísť znova do hry. A takže som to spravil veľmi dobre. Ale poďme, ešte musíme dať nejakú šancu. A máme šancu vynikajúco a penálta! David Strelec dáva gól! 1-1! David Strelec vyrovnáva vynikajúco. A červená karta Timoteja Hranica. To nie, Timoteja Hranicu. A tento zápas sa skončí stavom 1-1. Ale na Spartak strácame 5 bodov. A na prvé miesto strácame 9 bodov. Eveška Žilina si vymenila prvenstvo so Spartakom. Teda, pardon, so Slovanom. A ďalší zápas hráme proti Zemplínu Michalovce. Zemplín bude ako prvý útočiť. A pozor, Matúš Marcin dáva gól. Škoda tejto akcie a Zemplín bude mať ďalšiu akciu. Matúš Marcin dáva druhý gól, to sa naozaj nedalo ubrániť. Ale budeme mať ďalšiu šancu. Patrik Karhan, pardon. Patrik Karhan, gól. Patrik Karhan strieľa gól na 2-1. FC Červenkovo môže ísť do príležitosti. A tu je, tuším, to bol David Strelec, ktorý nastrelil tyčku. Takže veľká škoda, že to takto dopadlo, že mohli sme vyrovnať. A tu je Lukáš Mikulaj, pardon, aj tej predošlej akcii to bol zrejme Lukáš Mikulaj, ktorý si pripisuje gól na 2-2. Vynikajúco, ešte jedna šanca a budeme vyhrávať. Daj ešte jednu šancu. Poď. Ešte jedna šanca, potrebujeme jednu šancu. Oh yes! Poď, Šarka! Gól! Matúš Šarka dáva na 2-3. Z 2-0 na 2-3. Vynikajúco. A na prvenstvu strácame 9 bodov stále, ale Spartak nám je už nadostrel, pretože na nich strácame 3 body. A to bolo z dnešného videjka všetko. World Soccer Champs niekedy na budúce budem pokračovať z tejto kariérky. A čaute, ahojte.